Veľa ľudí sa pýtalo, Rado, čo sa deje, Rado, deje podcast. Rado, prečo nevyšiel už 2 týždne nový diel? No, Rado, tak... čo máme robiť? Dobre, tak to stýdem. Toto celé katujem, tak idem od znova. Najviac ma Starky naserajú primitívni ľudia a zaostali. A vtedy ti to trkne, vyletíte slza, ako keď kráš cibulu a vybavené. Čo mám zvoniť? Mám aj zvoniť na niečo? Tebe zvoní v hlave. OK, takže ideme na to, dobre chlapci. Takže čaute, sme tu po dlhšej prestávke. Máme tu znova nášho cenného hostia. Tomáš, čau, zdravím ťa. Dobrý večer. Dneska je to po 2 týždňoch asi, sme tu všetci. Rozmýšľal som akorát tento týždeň, že by som to mohol ukončiť. Už konečne. No však po mesiaci by sa aj patrilo, Starky, to treba, vieš, trošku presedlať. Akože kompletne, že by si to ukončil? No, veď bývame na 5, takže... Andrej. Okay. Andrej, skončí to. Daj si to do hlavy. Do huby. No vidíš, no tak super. Teraz neviem kam sa pozerať. Máme dneska pre zmenu 2 kamery. Hej, aby sme to mali. Jednu máme teda YouTube, druhú máme Shorts. Takže sme si to podelili, lebo sme investovali do techniky. Veľa ľudí sa pýtalo, Rado, čo sa deje, Rado, deje podcast. Rado, prečo nevyšiel už 2 týždne nový diel? No, Rado, tak čo máme robiť? Dôvod je ten, že sme mali nejaké technické problémy, ale už sme ich vyriešili a dokonca sa nám podarilo vlastne aj naspäť pozvať nášho prvého hostia, za čo som veľmi rád. Znova ma opili a zneužili, takže sedem tu na gauči s nimi. Veď riešili sme teraz, že aké vlastne momenty životné sme zažili spolu. Však vieš, keď sme boli tam s chalanmi, tak som proste zavolal tej čajke vtedy a... Došiel Anis na bicykli. Došiel Anis a vravel aj Segon, že tie beti. Kedysi dávno sme mali takú strašnú šovku, akože aj teraz by to isto bola sranda, že keď sú baby, ktoré robia nejaké sexuálne služby a tak im vyvolávať teda zo srandy. Volal som nejakej pani teda, že by som mal záujem o nejaké služby, ktoré ponúkala a na konci to bola nejaká domina a začala byť proste drzá hneď od začiatku telefonátu, že a ty čo? A ty komu týkáš? Alebo niečo také, že a ty čo si drzá, ty kurva? No čo si jej ponúkal, Starky? No ja som jej neponúkal nič, len proste ona mala v popise, že je domina a ja som na ňu išiel tak, že ahoj, chcel by som, aby si ma riadne, nie že čo vlastne ponúkaš? A ona, že čo sa pýtaš, nevieš čítať, alebo čo? A ja, že no veď, ale by som chcel, neviem, či som povedal na zadok, alebo neviem. Nie, ty si vravel, že či si môžeš doniesť venušine guličky. Nejakú kokotinu som jej isto povedal. Že svoje pomocky, že či si môžeš doniesť. No ona sa pýtala, že či som normálny, že to má všetko akože v inzeráte napísané. No a vlastne potom zo mňa vypadlo, že čo si drza, ty kurva. No a zložil som jej automaticky hneď telefón, lebo však som bol, neviem, koľko som mal, 19? Alebo... No, počkaj. Zabavky vtedy. To je ako keď sa zvonilo na tie zvončeky. Jasné. Dobrý deň, ten kokot s čapatým nosom je doma. To ste počuli? Dobre, tak to stýdem. Toto celé katujem, tak idem od znova. Máš takú hru, že sa povie príbeh, temné historky, temné storky. Môže byť. A povieš niečo, nejaký proste short a následne máš na druhej strane, ja neviem, nápovedy. Tento podcast bude čistá fantázia. Oh yeah. Andrej! Nedívaj sa tam. Nedívaj sa tam, ti vravím, Andrej. A ty sa tam nedívaj to show. Počkajte chvíľku, ja vám poviem. Dajte mi chvíľku. To zase bude. Joj, to čo strhlo ti 10 €. Bráško, sorry, ale ja som na to... Mi to automaticky potvrdilo. Pohode. Nevadí. Fakt som nie, čo si kokot. Zajtra pôjdem MHDčkou. Dobre, chlapci, začíname prvú úlohu. Andrej, nedívaj sa na mňa. Do mikrofónu. Muž s kuklou vybehne z múzea, nesúc obraz. Uvidí ho policajt, ktorý ho zastrelí. A chvíľu potom spácha samovraždu. O pár dní neskôr je muž s obrazom pochovaný a získava titul Mestský hrdina.
Či tam Kamo, riešenie. tak to je riadny... Nie, veď viem. Hej, vieš? Som vedel aj predtým. Bol ten policajt skorumpovaný? Nie je to podstatné. Bol ten obraz jeho? Nie. Je ten muž vlastníkom toho obrazu? Nie. Tak celkom. Nie tak celkom. Ale nesie za ňu nejakú zodpovednosť, by som povedal. Ten muž je strážnik? Áno. Je strážnik. On sa snažil zachrániť ten obraz pred ukradnutím, Nie tak celkom, ale áno, snažil sa ho zachrániť. lebo horel. Áno, presne tak. A ten Fizel ho prečo strelil potom? Si myslel, že okradne? Áno. Dobre, vieš čo? Ale napríklad, toto je celkom dobrá otázka, pretože ja na to mám hneď odpoveď, ale najskôr nechám odpovedať vás, že čo ťa dokáže najviac rozčúliť? Ty kokot, starky, akože ja som samonasierací typ a ja som akože veľmi, nie že agresívny človek, čo sa týka tohto, ale čo sa týka nejakých určitých situácií prirodzených v živote. Aha. Ako, nie agresor. Ja by som povedal prchky, pretože rýchlo znetlivý alebo prchky. Napríklad Filip je tiež prchky, strašne za volantom. Tak to je za volantom, rozumieš? Ale on je v živote, si myslím. Shout out to Filip. Si prchky ako kokot. You got a call, baby. Ja na sebe presne takíto ľudia. Halo. Kde ste? Blok B alebo aký blok? Bráško, že som si to hovoril, kurva. Však ale ja som tu, ale tu je Bráško milión barákov, vie? Som ti povedal, že na letisku. Ačko? Že... Máme zvoniť na niečo? Tebe zvoní v hlave. Jako? Bráško, no asi retardovaní ľudia starí, ktorým to moc nemyslí. Sme radi, že si to prijal, že si došiel a teraz sa tu vyzlečíš, ty skubisín. A teraz na zem. To čo, takže čo máš na ľuďoch? Čo nemáš rád na ľuďoch? Alebo Vieš čo čo, Braško? ťa najviac nasrať? Najviac ma starky naserajú primitívni ľudia a zaostali. No asi zaostali ľudia. Kokot, akože pozriem sa na teba starý a už mám nervy napríklad, vieš, to je to. Takže, Andrej, čo teba najviac nasiera na ľuďoch, ktorí... Jednoznačne, keď mi niečo nejde s technikou. Že keď ti nejde čo, keď robíš kambe a pičavinky? Nie, keď robím proste niečo na kompe a niečo mi nefunguje a neviem kvôli čomu. Tak vtedy zavoláš mne, nie? No dobré, ale celkovo na ľuďoch. Ja aj na ľuďoch? No jasné. Na ľuďoch, vieš čo? Keď sa niekto pýta tú istú otázku. Starky, čo ťa najviac nasere? A čo ťa sere vlastne? No. Ja, toto je dobré. Ak by si bol superhrdina, akú superschopnosť by si chcel mať? To čo? Ty kokot. Však asi neviditeľnosť, nie? Nie, určite Braško? Určite nestáv. Fakt? Asi by som lietal, najradšej. Kam by si lietal? No normálne do piče. Braško, ale kebyže si neviditeľný, tak sa jebneš do lietadla a letíš. Ako čo? Ale dobre, to je strata času, chápeš? No ale kam by si letel, lebo však nemáš neobmedzený kyslík, iba by si vedel lietať, takže stále si Áno, ale limitovaný. chodil by som z krajiny do krajiny, chápeš? Proste poviem si, že chcem ísť teraz ku moru. Dobre, a teraz ťa trošku zaskočím ešte, že OK, vedel by si lietať, ale letal by si iba 10 km za hodinu. No veď dobre, ideš to limitovať takto? No jasné. No dobre, tak povedz mi ty, akú super schopnosť by si to mať. Nie, veď, dobre. Nie, ja sa to pýtam, alebo upravujem to kvôli tomu, lebo ma zaujíma, že či by si stále zotrval pri tom lietaní, alebo že či by si to vymenil za niečo iné, vieš? No skús mi dať, za čo by som to mohol vymeniť. Tak ja neviem, mohol by si napríklad mať, ja neviem. No ja by som Ako chcel byť Megamind. napríklad nesmrteľný. Vieš Dobre, prečo? Andrej, teraz si predstav. Ja zomriem, tvoji blízky zomrú, všetci zomrú a ty jediný si ostal sám. Karedy, hnusný starý. No veď práve konečne by som videl, ako by si pošiel. Vieš? Čo by som pošiel? No videl by som, ako by si sa trápil proste celý život, no, vieš, jasné. ja by som bol stále mladý, mohol by som sa ti smiať. Lenže teraz by som to trošku sú zvrtol. rozdielne veci, kámo. Hej, Nesmrteľný. lebo je rozdiel nestárnuť, ako Presne vraví to tak. šo, a je rozbyrteľnosť, lebo ty podľa mňa by si mohol byť ako Veď, ale zosušená slivka, Keby vieš? si bol proste v 25, keby si sa zasekol, hej, No. a proste nestarobil si už vôbec. Braško, ale to si úplne nešpecifikoval. No ale tak by to bolo. Aha, ale tak to neplatí. Dobre, skúsme si radšej vybrať, že to a to. To bolo lepšie. Povedz mi ty nejaké dve super schopnosti, ktoré by... Ja dám na teba, hej? Som si napríklad počkal, kým by ste sa reinkarnovali a potom by som sa vám ďalej mohol smiať. Vieš, a takto tento kolobeh by nikdy nekončil. Dobre, Rado, skúsim na teba, hej? Cestovanie v čase alebo čítanie myšlienok? Čo by si vybral?
Cestovanie v čase. Ale teraz je ešte otázka, že aké cestovanie v čase? Môžem hocikedy skočiť z času do času? Určite cestovanie v čase. Určite. Andrej, ty čo, kam by si cestoval? Kebyže môžeš. Kokot. Do času, keď si sa škrtil pri porode, by si sa odškrtil? Nie, ja by som cestoval do budúcnosti. A kam až? Až tam, do toho momentu, kedy by ti prestal stať a potom by som sa ti mohol smiať. Bráško. Všetko by sa točilo proste okolo toho, aby ti mohol spraviť zle. Aby som ti mohol... Ale ty si od začiatku, jak sa kamarátime high track. Ja viem. Ty si mi závidel. Vždy. Dobre. Ja som počul, že chalani proste si nemôžu dovoliť plakať, vieš? Lebo proste tá doba dneska to akoby nedovoluje, vieš? Ale že keď to už nie sú chalani, ale chlapi. Áno, chlapi, ale že keď prejavíš svoje emócie, vieš, aj si vezmi, že myslím si, že to je aj pravda. Keď ťa žena vidí v nejakom zraniteľnom stave, zase záleží aká žena určite, ale väčšina žien, keď ťa uvidí v zraniteľnom stave, tak ju to akoby, ja neviem, možno... Vyschne jej. Niečo také, no. Ale Andrej, no, áno, ale v podstate Andrej má pravdu, že je akoby vyschne a ja že jej neprídeš ako taký chlap, vieš. Že ako, podľa mňa plakať nie je zlé, ako ukázať emócie nie je zlé, no, dobré, len práve nemôžeš si to akoby dovoliť dneska, vieš. A ja ti poviem kvôli čomu. No. Lebo ty máš byť skala pre tú ženu ako emocionálna podpora, lebo oni majú hormóny, prechádzajúce si proste každý mesiac a tak ďalej, hej? Vieme, o čom hovoríme. No, a ty máš byť tá skala, ktorá proste tam stojí a ona má teraz tie návaly tých emócií, sú to ako vlny a oni sa majú tie vlny od teba proste odrážať, vieš, že... Vieš, a... Čiže ona keď vidí, že ty reveš alebo niečo, že prídeš z roboty, že... No, ten... Šéfko by zase ten klient do piče. voľno do piče. Taký kokot! No a proste pičoviny jej začneš dávať, tak ona vidí to, že ty počas jej menzesu jej nebudeš opornou skalou a tým pádom ťa podvedie a potom ťa opustí. Emocionálne slabý kus, ktorého má piči a potom... Hej, ale zase záleží, že s kým si, no. Ako... Určite. Nie, s kým si taký si. No, Ďalšia téma, hej? Jasné. Čiže ty si zložkou 5 ľudí, s ktorými sa najviac stretávaš. Takže ja som napríklad v piči, lebo... Obklopený idiotmi. Ty si riadna vložka. To bola aj tá kniha, no. Vložka. Ty. Nie, ale ako, neviem, mi príde, že som to tak dal bokom, vieš? Že proste všetky tie kokotinky, že teraz, že sa rozhrávame, ako, jasné, vidím nejakého psíka na ulici, tak ako mi, že zaslzie oko, hej? Ale že by som akože vyslovene, že plakal, tak to už sa mi dlho nestalo, lebo akoby to telo to ani nedovolí, vieš? Že si moc chlap veľký. Nie. Chladný si potom, rozumieš? Chladný. Nevieš sa si trošku extrémny chlap. cítiť a empatia je nulová u teba. Nie, empatiu mám, akože keď niekto napríklad, že je smutný, tak viem ho akože. Ale zase nemusím plakať s ním, vieš? Nebudeš hrevať s ním, jasné, ale tak sa chlapi sú takí, že si väčšinou tak sa skôr súkromne poplačujú. Si v podstate reinkarnácia Hitlera. No. Ale keď vidím niečo, vieš, napríklad, nie, teraz akože seriózne, chlapci. Nebavíš sa s mamou, alebo nevoláš si s ňou každý deň, ale ľúbiš ju a vidíš nejaké video, ako ja neviem, niečo na ten štýl, že leží nejaká stará pani proste v nemocnici a teraz sa nezačnite hlavne ujebávať, ale proste leží tam pani a teraz vidíš, že spomenieš si na to, že ty si napríklad, čo sa to kedy ty... Počúvaj, ešte raz, chlapci. Nie, normálne. Proste vyskočí ti video. Tam na tej poličke Počúvaj, vyskočí ti video, ako proste, ja neviem, niečo ti tam vyskočí smutné a vtedy si uvedomíš, že ja neviem, napríklad mamča má 50 rokov a už za chvíľku bude starka a neviem čo, že už nemáš až toľko času, chápeš, s tými rodičmi napríklad. Alebo niečo podobné, alebo ja neviem, vidíš nejaké video s nejakou starkou a ty už napríklad tú starku nemáš a vtedy si uvedomíš, že si s ňou povedzme netrávil toľko času. A vtedy ti to trkne, vyletí ti slza, ako keď krájaš cibulu a vybavené. Ak by si mohol mať 3 želania, ktoré by to boli, Andrej? Tak za prvé, byť nesmrteľný. Ja by som chcel tú nesmrteľnosť, ale ono to má len jediný účel. By som si mohol z teba robiť piču. Ale Andrej, ja by som zomrel, ty kokot.
Hej, ale ty by si zomrel a reinkarnoval by si sa, ja by som si ťa našiel. Ale Andrej, teraz zase úplne No, zachádzaš ty do si- inej ty si témy. taký Jak by exemplár si ty zistil, proste? ty kokot, že kde by som sa ja proste reinkarnoval? No, ty si taký exemplár, že ja by som si ťa našiel. No super. Vieš, podľa tvojich špecifických... No dobre, nesmrteľnosť ukázov. a čo ďalej, vy si. Ešte máš dve starky. No, potom by som chcel neobmedzenú zásobu alkoholu. Fantázia. To bolo fantastické, absolútne. Dobré želanie. Fantastické. A čo ešte? No. A privát zadarmo. Priváty, no. Tak to radšej by si mohol prijať, že máš neobmedzenú charizmu, alebo ja neviem. Alebo neobmedzené prachy a neobmedzenú charizmu. Tým Nie, pádom- veď nesmrteľnosť... Prachy, neobmedzené zdravie prachy a Hej, do no. tretice starky, čo by som dal ja? Plne vybavené. Akože táto otázka... Podľa mňa, že čo sú tvoje zlozvyky je lepšie o dosť. Tak to že vieme, Andrej, žuvák, som- cigy a alkohol. Ako, som- čo tam chceš riešiť? Kompulzívny masturbátor. Masturbátor, No, nikotín drogy, a alkohol. automaty. Čo tam je ešte? Ženy, chlebíčky, kurvy, No, chlast. presne tak. Do toho sa sunieme všetci. Nie, na čo si schopný minúť najviac peniazy? Ja aj fakt? No, A No, naozaj? naozaj. Na čo? no, teba sa pýtam. No podľa mňa sú to také veci, ako je... Ja si vždycky porovnávam, že mieru ovplyvnenia, hej, pri všetkom. A napríklad podľa mňa za mobil zajebať 1500 eur nie je vôbec od veci, lebo ho máš každý deň pri sebe, proste 24/7 ho máš na telo a tak ďalej, hej. Potom druhá vec komp, Okay. lebo tým zarábaš a tak ďalej, a tretie auto. A potom oblečenie ešte. A tým je to asi tak a ešte strava. No, ale Andrej to Vybavené. už... A vlastne nie je neobmedzené. Dovolenky a zažitky. Tak to asi zhrňam ja. Určite. Ale také vieš, že veci, čo využívaš každý deň. Dobre, Fantastická ak by si napísal knihu, o čom by bola, Tomáš? O čom by si chcel napísať knihu? O mojom živote určite. Kokot, buď špecificky. Ako žiť striedmy život. Žiť ako človek a přestat už pít. Jo, jasne. Určite. Tak To je určite. Andrej, Aj zle. mám na teba takú otázku. Ak by existovala veštica, ktorá ti povie naozaj pravdu o tvojej budúcnosti, chcel by si svoju budúcnosť poznať? No jasné. Však ale ty si bol za vešticou, nie? Hej, veď bol som, ale tak... Hej. Čo ti povedala? Čo sa jej pýtal? Povedala nejaké bomby? Pamätáš si, že keď si za mnou prišiel a vraval si Rado, ona vedela normálne všetko o mne, ona vedela, Tak vedela. kedy som narodený, ona vedela, ako sa volá moja frajerka, ona vedela meno mojej mamy, vedela všetko. A ja, že Andrej, však ale nevyplňoval si tam nejaký dotazník, alebo tak, že meno, Nie, prezvisko, to vek. Predtým vratníkovi, vieš? A on, že nie, kamo, pičovina, vieš, Nie, kamo, ja všetko som jej vedela. nepovedal nič. Koľko to stalo? 50 eur asi, ale neviem. Mama ma za ňou poslala, vieš, a povedala mi také veci, že v živote by som nepovedal, že niečo také môže vidieť. Však ale Andrej, povedz sám, lebo však ja to teraz iba tak vravím nejak, že z pamäti, ale povedz ty, že čo ti nejak tak akože, že aký si mal ty z toho pocit, lebo ja som za vešticou nebol ešte, poznám pár ľudí, ktorí za nimi boli, podľa mňa sú to akože hovadiny, ale možno, že ty z toho máš iný pohľad. Neviem, tak ja som si v hlave preberal, že odkiaľ to mohla tak, lebo tiež mi to nešlo do hlavy, ale ja som jej napríklad nepovedal ani svoje meno, Andrej, ani nejaký dátum, ani proste vôbec nič som jej nepovedal a vedela sama. Vieš, čo si myslím? Takže- A jej zavolal z telefónneho čísla, ona si našla zlaté stránky, našla si jeho Facebook, Toto našla si práve, tam že neviem, informácie podľa mňa všetky. vôbec. Myslíš? Nemyslím. Isto tam bude niečo. Určite. Počúvajte chlapci, normálne by som na ďalšom dieli išiel za nejakou vešticou. Normálne by som nič nepovedal a spíče by som chcel vedieť, že či mi reálne povie Ale niečo o nič mne. som jej nepovedal. Fakt A nie? hovorila o mne, no. Prisaháš? Áno, Kokot jebe. Čestné pionierské? čestnoskávské. Hviezdy prajú. Pripravený. Takže bol. Nebol som kamo nikdy za vešticou, akože rozmýšľam, ale asi nebol starky, ale určite plánujem sa ísť nejaké otázky opýtať. Nie fakt reálne? Akože veríš na to? Neverím na to, ale Či tiež máš taký... trošku ťa to možno psychicky podporí v určitých veciach, vieš? Andrej, Takže reálne by si chceli ísť teda za vešticou, hej? Akože iba z tej zaujímavosti, že čo mi povie, vieš? Akože nebral by som tomu nejaký ten dôraz na to, nejakú váhu by som k tomu neprikladal, ale vyskúšal by som to. Že čo mi povie? To je moja Nie však, lebo odpoveď. ako veľa ľudí verí na takéto nadprírodno, alebo ako by som to nazval, že ako ja tiež verím, že niečo viac.
Ale zase znamenia, hviezdy, všetko, hej. horoskopy, astrál, No, jasné. Ja som napríklad v čínskom horoskope mám taký pocit, že lev, alebo drak, alebo niečo také, neviem. Nejaká bomba som tam, každopádne. Nevieš umyť, ty kokot, nevieš si odpratať ani vyjebané veci zo stoličky, ty kokot. Hej, sa bavíš, že? Že sa bavíš, že? Úplne, ty kokot. No to je pravda, brzo zasmieť, dívaj sa. No, veď jasné. Jaký je červený, ty kokot. No ja si nemýliš? Jakýko. Neveď, on je v pohode. Čo? Ale vieš, čo sa mi na ňom páči vždycky, že on je vďačné publikum, vieš. Po podcaste takto 20 eur, ďakujem Andrej. Presne ako veštica, ono ťa to podporí, vieš, že proste, že no. ideš si bomby, Tak vieš. vidíš, ledva dýcha. Pohode, Starky? On má teraz ten záchod, vieš, on ide do kruhu, vieš, že proste, že potom je chvíľku ticho, nedýcha, teraz nedýcha, a teraz znova nádych, vieš, a znova sa, vieš, nádych, hyperventilácia, a potom sa, vieš, a už ide, a teraz začne znova, vieš. Hlavne však podcast, zrobil piču, nie? Vieš, tak to by sme mali ako poslednú vsúku, čo sa týka otázok, tak asi nič, ale v ďalšom dieli sa môžete tešiť, budeme tu mať vzácneho hostia ďalšieho, ktorý nám porozpráva zaujímavé veci, to uvidíte sami, takže nechajte sa prekvapiť. No a týmto sa s vami v tomto dieli lúčime. Takže ďakujeme za sledovanie, ak ste to pozeral do konca, daj like, subscribe, odber, follow na TikTok, follow na YouTube, follow na Facebook, follow všade, pretože takéto veci si nemôžeš nechať určite uísť. Takže Tomáš, ďakujem ti krásne, díky moc, že si došiel. Čau. Tak ale to bolo rýchle, no jak sa ma nezdravíš, takto a čukas, nie? Tak dobre, môžeme aj tak. Ako? Takto? Tak ja robím, no ja... To je teplé staré. Tak dajme. Dobre. Tak, Čo je teplé, chlapci? Ale to už rýchlo katni, tak no poď. Pamätáte, ako sme dali naposledy outro? Čo sme to dali? Tú pesničku nejakú. Všetci nám... bolo Nie. A dneska dáme čo? Stále nejsom umelý, temnotu na duši mám... Musím mať suvenír. Reťaz na krku je tak ťažká, že ma vlastne dlhami na zemi robili celý...